tradične vás potrestávame teraz večer. Čaká vás nočný prolog, je to vlastne prvý raz, čo sa niečo takéto deje, čo sa pokúšame. Dúfam, že to bude riadny nárez. Už si jazdil takéto kose? Nie. No akože jazdil som takéto kose, ale takúto štraku isto nie. To nebude zrovna jednoduché. No a potom dole lesom je vykopaný chodník, to je na jednu lopatu, tak tam si tak merkujte, hej, tak potichšie. Je to celkom sranda, bol som si to prejsť. Obdivujem chalanov, že to všetko odlopatovali, lebo to je masaker, čo tu museli spraviť. Ako 40 km, no sme sa nám podarilo odplúžiť, čo vlastne niekde s tým bojovali hasiči, my sme si s tým poradili, ale bolo to vďaka pomoci, že sme našli chalana, ktorý má doma traktor s pluhom, on nám veľmi, veľmi pomohol a potom tiež sa zapojila obec a ešte lesný komposesorát nám tiež vyšiel v ústrety a pobehal tam so svojím traktoríkom. Prvý raz sme to odhrnuli a hneď na druhý deň sme si to išli prejsť na bicyklo, že či je to vlastne zjazdné, ale medzi tým už napadlo zase 15 čísel snehu, takže to bolo zaujímavé. Čaute, máme posledných 5 dní do štartu cyklonárezu. Dneska nám strašne fúka, sneží už vyše týždňa. Rozhodli sme sa, že skúsime odlopatovať aspoň čo sa dá, tak to nabojujeme od rána. Dneska je útorok, počasie je opäť parádne, odtiaľto som sa vám hlásil naposledy. Zabali sme to nechceli, no sneženie nám troška skočilo do úsmevu, že ho bolo hodne, hlavne tie posledné dni, posledný týždeň stále snežilo hodne, ale napokon sa nám to podarilo celé prebiť. Ja by ešte aj tak zaujímalo najviac, že? Je. Niekto sa chodí na bicykli teraz. 3, 2, 1, štart! Včera bol taký nočný prolog, chalani to poňali skôr tak zábavnou formou, čo bolo super, lebo mohli to kľudne poslať len do kopca, z kopca a koniec. Ale naozaj dali si robotu, vybudovali tam všelijaké prekážky, išlo sa cez budovu. No proste naozaj bolo to niečo, čo človek len tak nezažije to v noci a nie vo výške 1000 metrov nad morom v zime v minus 12. No tá atmoška bola neopísateľná, ťažko sa to takto hovorí, ale bolo to niečo, čo fakt naozaj človek nezažije a čo si treba vyskúšať. Černobyl, to je tá budova opustená, tu má taká, tak prejdete cez ňu. To vážne, zadial to? Bolo to hlavne o dobrodružstve. Už to niekto tam aj písal v komentároch, že to už ani nie je o preteku, ale skôr o tom dobrodružstve. Tak sme to aj chceli postaviť a to sa nám podarilo, že ten piatkový prolog bol zaujímavý, dal sa prejsť, ale bolo to také zábavné. No a potom sobota už sa išiel klasický pretek po lese a to sa ľuďom páčilo, že to bolo nielen do kopca, ale aj hore, dole, v peknej krajinke. Tento pretek bol pre mňa určite takým najväčším zážitkom na bicykli, čo sa týka aj včerajšieho prologu večerného a takisto aj toho preteku. Tako, túto akciu nám môžu zavidieť fakt široko ďaleko a tí chalani, čo to tu zorganizovali, fakt ako klobúk dole pred nimi, lebo má také snehové podmienky, ktoré boli posledné 2 týždne, tak to som fakt, ani som neveril, že táto akcia vôbec bude. V tom snehu a v tých podmienkach, tých 10 km, človek sa naozaj narobí, keď mu to koloso prešmikuje, v tých zjazdoch si naozaj neoddychne, lebo tam stále musí balancovať. Človek musel ísť predovšetkým bez chyb. Musel ísť bezpečne, aby sa vôbec dostal do cieľa, lebo akákoľvek chyba, akákoľvek strhnutie volantu, človek to rovno mohol zapichnúť do snehu a zbytočne strácať minúty a sily.
podľa mňa by sa v zime nemalo bicyklovať, isto nie po meste pomedzi auta, ale takto v lese je to asi také príjemné spestrenie pre tých ľudí, ktorí pedálujú, trénujú, takže nevypadnú z tej formy ani za zimu a v lete sú pripravení potom o to viacej.